V divadle na Peróne sme tento rok oslávili 20 rokov. Po 15 rokoch putovania po umeleckých rezidenciách a kultúrnych centrách doma aj v zahraničí sme sa v roku 2020 rozhodli v centre Košíc otvoriť svoj vlastný divadelný priestor. Uvádzame v ňom naše autorské predstavenia pre dospelých, stredoškolákov i detí. Lektorujeme vzdelávacie workshopy, organizujeme scénické čítania, literárne večery, koncerty a máme za sebou aj prvé umelecké rezidencie. Sme malé divadlo, aké potrebuje každé veľké mesto. Naši diváci a diváčky sa k nám radi vracajú a nás teší, že svojou prácou robíme Košice lepším a zaujímavejším miestom pre život. V roku 2026 ale budeme potrebovať aj vašu pomoc.